A tu už je pripravená Irina Rodninová a Alexander Zajcev, novo vytvorený sovietský pár, zatiaľ na čele súťaže umiestnenie 9, počet bodov 105,60, dobre to v dvojexpozícii vidíte, Irina v červenom s čiernou kombináciou, Zajcev v čiernom oblečení s červeným rolákom. Krátky program bol vynikajúci, dostali 3 šestky, začali v strhujúcom tempe. Alexander Zajcev sa ukázal ako výborná náhrada za Uľanova. Je totiž športový typ. Veľmi dobre ovláda zložité prvky a skoky. Sú to majstri Sovietského zväzu na rok 1973. Na moskovskej korčuli jazdili krátky program veľmi dobre, ale na voľnú jazdu nenastúpili. Nemali ju totiž ešte dokonale prepracovanú a tak ich trénér Stanislav Žuk jednoducho na ľad nepustil. Dvojitý akcent. Veľmi pekne spočený. Myslím si, že Rodninová s Zajcevom vôbec ako prvý dnes večer skočili dvojitého axla takto čisto. Ešte 3 minúty. Jazda má zatiaľ výbornú úroveň. Jazde Rodninovovej so Zajcevom je aj to, že vo svojej 5-minútovej jazde, vo svojom 5-minútovom programe majú dve lyrické pasáže. A obe vynikajúco pohybovo zvládnuté. Pozorne sleduje jazdu svojich zverencov. Je to vynikajúci tréner. Za jedinú sezónu dokázal vytvoriť tento pár. Zajcev jazdil doteraz s Davilenkovou, obaja boli v juniorskej reprezentácii, ale Alexander Zajce bol prakticky neznámy korčuliarom. A pozrite sa, ako dokáže doplňať olympijskú víťazku a majsterku sveta. To bola chybička.
Irina ako živé striebro. Nechtami ťahá svojho partnera. A to je záver. Hala v Kolíne Buráca. Videli sme zatiaľ jasne najlepšiu voľnú jazdu dnešného večera.